Vážení návštevníci Noci divadiel 2017, milí divadelní priatelia, prajem vám príjemný neskorý večer a vítam vás teda u nás v divadle Jozefa Gregora Tajerského vo Zvolene. Naša dnešná Noc divadiel 2017 sa bola plná spomienok, histórie divadla. Nebolo to len tak náhodou. Týmto spôsobom sme vám chceli prednaznačiť prichádzajúcu jubilejnú 70. divadelnú sezónu divadla Jozefa Gregora Tajovského, ktorú spoločne oslávime v divadelnej sezóne 2018-2019. Pre vás, našich divákov, sme pripravujeme už teraz veľmi intenzívne, veľmi zaujímavé premiéry, pripravujeme obnovené premiéry vašich obľúbených divadelných inscenácií a samozrejme aj ďalšie podujatia, publikácie a materiály, ktoré sa budú týkať výsostne tohto krásneho jubilea nášho divadla. Už teraz si vás dovolím teda pozvať na návštevu do 70. jubilejnej divadelnej sezóny. No ale samozrejme teším sa aj na stretnutia ešte v tejto prebiehajúcej 69. divadelnej sezóne divadla Jozefa Gregora Tajovského. Zvolenské divadlo má bohatú históriu a o tom sme sa presvedčili vlastne v priebehu dnešného večera. Historické milníky nám svietia z minulosti, tie väčšie i tie menšie, a podnecujú nás k tomu, aby sme aj my vytvárali nové milníky a nové dejiny divadla. Prevzali sme svetlo a plameň od našich predchodcov, aby sme ho udržali a aby sme ho odovzdali budúcim generáciám. Nočné sviečky osvetľujú nás, divadelníkov, a vás, divákov. Vytvárajú most, ktorý nás spája tu a teraz. Zároveň nás toto svetlo spája v priestore s ďalšími divadlami a divákmi po celej Európe, ktorí rovnako ako my teraz nespia. Hovorí sa, že divadelné umenie je jedinečné práve pre neopakovateľnosť tej chvíle, tu a teraz. Pripomeňme si z histórie aspoň niekoľko hier z tých vyše 400, ktoré tu uzreli svetlo sveta a vo svojom čase inšpirovali divákov. Hry nám niekoľkými replikami priblížia herci a herečky súčasného umeleckého súboru nášho divadla. Rok 1972, dámy a husári. Každý muž spočiatku iba na to myslí, aby ho žena neopantala. Ježí sa, nadúva, rozkazuje, všetko musí mať po svojom. Ale len trpezlivosť. Napokon ho tá ustavičná vojna unaví a rozumná žena pomaly, ale isto dôjde k cieľu. Byť paňou doma. 1973 odišiel mikrofón. Raz, dva, a tento nech a ide dobre. Takže ešte raz, 1973, mačacia hra. Moja susedka je úbohé nešťastné stvorenie. Každý ju volá myšičkou. Vieš, hrávame sa takú hru. Keď sa vráti z úradu domov, zamňauká na mňa, ja vypustím susedovie mačku a tá jej odpovie. Myšička odpovie mačke, mačka sa z myšičke. Nie je to ani hra, len taký zvyk. Rok 1971, rodinná slávnosť. Čo som to ešte chcela? Nerada by som, ale musím zomrieť. Keď nie inak, aspoň na pohrební moji chlapci prídu, pomeria sa. A ja budem rada, keď ich ešte na ostatok uvidím vedno. Moje srdce sa poteší. Rok 1970, veselé panie z Windsor. Vaša ľútosť, pani Fordová, pohltila moje utrpenie a ja vám zaručujem,
že sa vám za to kráľovsky odvľačím celou škálou ľúbostných obradov a ceremónií. Ak ste si teda istá, že váš muž nepríde a že je na poľovačke. Rok 1977, nepravá Jana. Zázraky a čary, nič iné nie je dôležité. Dieru nás, koža nám visí s chrbtou, dušu ideme pomedzi zuby vypustiť, ale keď nám povedne rozprávočku, my sa blažene usmejeme a sníčky nám voňajú po samých rúžiach. Rok 2000, Agáty. Nezvyčajné leto. A začalo sa malým zázrakom. Zakvitla agáva. Bulhár Angel Nikolov ju sem dovliekol z Pešti. 30 rokov sme čakali, kým zakvitne a nič. A teraz prvý raz ukázala svoj kvet. Čakajú nás možno podivuhodné udalosti. 1971. Milý Luhár. Moja najmilovanejšia. Samota je krásna vec, ale niekedy je človek sám. Samota. Keď som sám, vždy ste so mnou. Keď budete sama pri mori, kde budem ja? Mám prísť? 1957, dom pani Bernardy. 30 rokov som jej prala plachty. 30 rokov som jedla po nej zvyšky. Celé dni som za plotom špehovala susedov a donášala jej klevety. Nebolo medzi nami nejakých tajností a predsa ju preklínam. 1970, dom so siedmimi balkónmi. Kým žil starý otec a v sále so siedmimi balkónmi usporadúval plesy, muži mi boskávali ruku. Prvý bosk som dostala od akéhosi pána z ďalekej cudziny a keď ten poboskal dáme ruku, hneď bolo vidieť, že bol veľký pán. Druhý som dostala od kapitána z Filipín, tretí od študenta zo Santiago, štvrtý od mojho snúbenca, keď sme sa lúčili v prístave. Neviem, čo ženy robia s toľkými boskami. Iste ich postrácajú. Ja som si ich uchovala všetky. Rok 1987, zelený vtáčik. Láska moja, si šťastná? Ja som šťastný, keď si ty šťastná. Šťastie sa pije spoločne. 1974, 100% gentleman. Dnes budú makaróny s mesovou šťavou. Uhlie je tu. Ale aby ste veľa nenadimili, keby hotelier zistil, že v izbe varíme, vyhodí nás. Ak začne horieť, zatvorte dvere, obloky a upchajte škáry. 1972, Elektra, láska moja. Keď vyjdem na ulicu, čítam to v očiach všetkých ľudí. Vidím to na tvárach palácovej stráže, keď mi celí zmeravení vzdávajú poctu. Naša matka to opakuje od rána do noci. Možno aj dojka ma s tým v kolíske uspávala. Elektra, ty nie si normálna. 1984, Mikuláš Koperník. Keď som mal 6 rokov, môj ujo ma zobral jedného večera k Visle v Toruni a kázal mi, aby som sa pozrel na čisté augustové nebo. Díval som sa, ešte nič nevediac. Vtedy mi dal veľmi bolestivé za ucho a povedal, bijem ťa, šteňa, aby si si navždy zapamätal, aká obrovská a krásna je nesmiernosť nebeského priestranstva. Zapamätal som si. Roky 1962 a 2002, úklady a láska. Prepáčte, excelencia, ja myslím, že nemáte prečo šiarliť. Záleží vari na tom, či dostanete peniaze rovno z mincovne alebo od bankára. V našich kruhoch sa málo kedy uzatvára manželstvo, keď aspoň polcutet mužov nepozná presné rozmery ženichovho budúceho raja. 'Dnešná noc divadla v našom divadle bola plná spomienok, niekoľkokrát alebo opakovane.
sme sa s týmto slovom stretávali, ale mne dovolte v tejto chvíli preniesť nás späť do súčasnosti, respektíve do najbližšej budúcnosti, aby som vás pozvala na premiéry, ktoré ešte v tejto 69. prebiehajúcej divadelnej sezóne pripravujeme pre vás. Vo februári to bude premiéra súčasného slovinského autora Čierna komédia Drexlerovci a záver sezóny bude tradične patriť otvoreniu takého polojubilejného 45. ročníka Medzinárodného letného divadelného festivalu Zámorské hry Zvolenské a otvoríme ho kultovou hrou českých autorov Uhdeho a Štedroňa Balada pre banditu. Takže veľmi sa teším na stretnutia nielen na týchto premiérach, ale aj samozrejme na všetkých našich reprízach a ďalších podujatiach a samozrejme aj v závere roka, keď pripravujeme motýly záver roka, ktorý určite tradične poznáte vaše obľúbené inscenácie. Na záver mi teda dovolte poďakovať vám za to, že ste sa v takej hojnom počte zúčastnili opäť našej noci, našej vašej noci divadiel. A prv, než sa rozvidíme, vás chcem poprosiť, aby sme už tradične a symbolicky ukončili toto dnešné naše spoločné stretnutie spoločným zvolaním Nech žije divadlo a jeho diváci. Takže poďme všetci na to. 3, 4. Nech žije divadlo! Ďakujeme a príjemný zvyšok dnešnej noci divadlo.